My máme kombinovane pripravené pár minút takové sdelenie ohľadne prípravy pacienta z pohľadu nutricionisty a z pohľadu chirurga pred operáciou čreva. Čo sa týka toho nutričného pohľadu, tak samozrejme musíme rozdeliť tie operačné výkony na akútne a nejaké plánované alebo elektívne, pretože samozrejme u tých akútnych operačných výkonov nie je nikdy priestor na to, aby toho človeka dostatočne videl nejaký nutricionista. Väčšinou statimovo ho vidí internista na predoperačnom vyšetrení, zhodnotí anamnézu, komorbidity pacienta, urobí základné fyzikálne vyšetrenie, eventuálne zhodnotí jeho chronickú medikáciu, podá akutne nejaké lieky v rámci jeho komorbidit a mal by odhaliť určité predoperačné riziká kardiovaskulárne, tromboembolické, ale taktiež nutričné. Všetci vieme, že pacient, ktorý je malnutričný, pacient, ktorý má nedostatočnú hladinu bielkovín, tak je výrazne rizikový stran toho, že bude mať pooperačne spústu komplikácií, že sa mu zle bude hojiť rana, môže mať zvýšené riziko infekčných komplikácií. Samozrejme, bielkoviny sú základné nosiče všetkých liekov. A práve tou nutričnou starostlivosťou sa snažíme zabrániť týmto komplikáciám. U toho akutného operačného výkonu, ktorý vlastne väčšinou prebehne radovo za pár minút, za pár hodín, tak v prípade, že sa nejaké nutričné riziko objaví, tak malo by to byť nejakým vodítkom pre toho kolegu, ktorý sa pooperačne bude starať o daného pacienta, aby si dal pozor a aby dostatočne toho človeka pooperačne živil. Ale ja by som sa skôr chcel zamerať na tie elektívne výkony predoperačné, kde určite máme nejaký priestor, aby sme nutrične intervenovali u toho človeka, aby sme minimalizovali tie rôzne možné negatívne dopady, ktoré vzniká u človeka, ktorý je malnutričný. ESPEN, teda Európska spoločnosť pre enterálnu výživu, pre zjednodušenie vydala také 4 body, ktoré by mal každý doktor, či už je to praktik, internista, chirurg, kdokoľvek, kto indikuje toho pacienta k operácii, tak na tieto 4 body by sa mal zamerať a aktívne sa pýtať toho pacienta. To znamená, za nutrične rizikového človeka je považovaný pacient, ktorého perorálny príjem je menší ako 60% jeho dlhodobého priemeru po dobu viac ako 10 dní pred tou operáciou. Ďalej pacient, ktorý má zdokumentovaný váhový úbytok viac ako 10 až 15% zo svojej telesnej hmotnosti za posledných 6 mesiacov. Pacient, ktorý má body mass index pod 18,5 a pacient, ktorý má sérový albumín pod 30 gram na liter. Je dôležité povedať, že nie všetky, sú samozrejme sú to zjednodušené body, nie všetky musíme brať úplne 100%, pretože vieme, že aj človek, ktorý celoživotne je hubený a má celoživotne nízky body mass index, môže byť v dobrej kondícii a dobre pripravený na operáciu. To znamená, vždy je dôležité aj to fyzikálne vyšetrenie, pozrieť sa, akú ten človek má svalovú hmotu v najlepšej oblasti kvadricepsu alebo oblasti ramena, pozrieť sa, či má dobré zásoby podkožného tuku. Opačný prípad, ktorý v posledných rokoch v tej literatúre je veľmi často zdôrazňovaný, sú pacienti s tzv. Sarkopenickou obezitou. Sú to ľudia, ktorí sú obézni, majú rozhodne veľké zásoby tuku, ale minimálne zásoby svalov. A títo pacienti, tým, že na prvý pohľad pôsobia, že sú obézni, tak dostanú okamžite nálepku, ty si obézny, nepotrebuješ nutričnú prípravu, pretože máš dostatočné zásoby a máš čoho čerpať. Opak je pravdou a títo pacienti dneska sú považovaní v rámci chirurgie a intenzivistických oborov za veľmi rizikových práve kvôli tomu, že sú stran nutrície vždycky veľmi podcenení. To isté platí aj o tom albumínu. Albumín asi by nemal byť braný ako jediná hodnota, ktorá je dôležitá v rámci toho predoperačného vyšetrenia. Častokrát vidíme pacientov, ktorí prídu na operáciu, sú na prvý pohľad kachektický alebo malnutričný a ten albumín stále držia nad tou hranicou 30 gram na liter. Ako náhle podstúpia operáciu, zrehydratujú sa, dostanú sa do stresu, tak behom 2-3 dní ten albumín klesne na 20 a je to v podstate jasná známka, že už predoperačne v podstate boli to znamená, je dôležité trošičku sa pozrieť aj na tú ureu, kreatinín, hladinu cholesterolu. Extrémne nízke hladiny urei, kreatinínu, cholesterolu nám tiež dávajú nejakú známku toho, že ten človek je v katabolizme, že ten človek nie je dostatočne nutrične pripravený, alebo eventuálne využiť prealbumín, ktorý na rozdiel od albumínu má rýchlejší
polčas, to znamená, pokiaľ ten albumín sa radovo mení v priebehu týždňov, ten prealbumín už v priebehu niekoľkých dňov a tým pádom jeho dynamika je oveľa rýchlejšia a často nám povie viac ako samotná hladina toho albumínu. Čo sa týka tej indikácie nutričnej prípravy, tak samozrejme každý človek alebo každý pacient pred operáciou je indikovaný k nejakej príprave. Ten, ktorý je schopný dostatočného perorálneho príjmu, tak sa pripravuje normálnou prirodzenou cestou. Ako náhle odhalíme, že ten pacient nie je schopný sa pripraviť dostatočne perorálne, mal by byť pripravený nejakou inou nutričnou cestou, umelou nutričnou cestou. Tá dĺžka prípravy by mala byť minimálne 10 až 14 dní, aby mala zmysel. Môže to byť vo forme sippingu, vo forme popíjania tých známych drinkov, to je tá najjednoduchšia forma. Môže to byť vo forme prípravy sondovej, či už gastrickou alebo jeunálnou sondou. Gastrická sondička je asi trošičku technicky jednoduchšia, pretože môže tam ten pacient dávať bolusovo výživu do žalúdku. U enterálnej, u tej jeunálnej sondičky, tam musí tá výživa kapať kontinuálne, ale zase je tam výhoda, že je tam oveľa menšie riziko aspirácie, je tam oveľa menšie a tým pádom vlastne môžeme túto výživu podávať aj v noci. Čo využívame v praxi veľmi často, že pacient, ktorý má jakž tak celkom dobrý perorálny príjem, tak cez deň je v podstate na svojom normálnom, prirodzenom perorálnom príjme a v noci mu kape nejaká výživa do enterálnej sondy. V prípade kontraindikácií a nemožnosti podať výživu do zažívacieho traktu podávame túto výživu parenterálne. To sú skutočne celku výnimočné prípady pacientov predoperačne s píšťalami, pacienti so stenózami, chronické lózne stavy a podobné indikácie, kedy tú výživu podávame parenterálne. Všetky druhy tejto výživy samozrejme môžeme podávať pacientom i doma, alebo počas hospitalizácie, záleží jenom o tom, jak sa rozhodneme, v jakom klinickom stave ten pacient je. Samozrejme, pacienti by mohli byť poučení aj o tom, aby mali dostatok pohybu, pretože nie je cieľ toho, aby pacient pred tou operáciou 10 kg pribral. Cieľ tej predoperačnej nutričnej prípravy by mal byť to, aby človek sa dostal z toho katabolického stavu do anabolizmu, aby mal dostatočnú hladinu bielkovín, aby tie bielkoviny aktívne mohol zabudovať do svaloviny a získal tak zásobu do toho pooperačného obdobia. V poslednej dobe samozrejme sa kladie veľký dôraz na to, aké je zloženie toho nutričného suportu, kde v podstate dneska hlavne ide o dostatok bielkoviny. Tá bielkovina by mala byť podaná až v rozsahu 2 gramov na kilogram hmotnosti na deň. To znamená, 70 kg dospelý by mal dostať až 140 gramov bielkoviny na 24 hodín, čo je pomerne veľké množstvo. Samozrejme, pokiaľ je to napríklad diabetik, tak tú nutričnú prípravu môžeme modifikovať vzhľadom k tomuto základnému ochoreniu a podobne. Z tohto hľadiska je veľmi dôležité vedieť, alebo aspoň si prečítať, ktoré prípravky, koľko tej energie majú a koľko tých bielkovín majú, pretože je v tom velikánsky rozdiel. I v tých malých drinkoch od rôznych firiem, tých 200 ml môže byť od 6 až po cirka 20 gramov bielkovín, čo je asi trojnásobok, takže je dobré si keď tak aspoň prečítať ten príbalový leták, aby sme presne vedeli, čo tomu pacientovi podávame. Pacienti, ktorí sa pripravujú na operáciu čreva u Crohnovej choroby alebo z hľadiska nádorov, tak v poslednom období profitujú, alebo podľa štúdií profitujú z tzv. Imunomodulačnej prípravy. Sú to prípravky, ktoré obsahujú arginín, omega-3 mastné kyseliny a podľa štúdií tí pacienti, ktorých posledných 7 dní pred operáciou popíjali túto výživu, tak mali nižšie riziko pooperačných komplikácií, ako bolo špatné hojenie rany, tak ako infekčné komplikácie. Dneska už samozrejme vieme, že protrahované hľadovanie pred tou operáciou 12 a viac hodín ako príprava už vo väčšine indikácií nemá zmysel. A dokonca aj anesteziologické štúdie dokázali, že pokiaľ sa podávajú pacientom roztoky, popíjajú pacienti roztoky kľudne aj 2 hodiny pred operáciou, že nedochádza k nárastu nežiaducich účinkov, ktoré boli predovšetkým aspirácia.
Z tohto hľadiska sa dneska podávajú roztoky sacharidov 200 alebo 400 ml kľudne až 2 hodiny pred operáciou. Zistilo sa, že tieto roztoky jednak znižujú stres toho pacienta, znižujú inzulínovú rezistenciu, tým pádom znižujú aj pooperačnú hyperglykémiu. Súbor vlastne všetkých tých opatrení, ktoré sa jednak nutričné spoločnosti, jednak chirurgické spoločnosti snažili vymysleť, zhrnuli do anglického pojmu Enhanced Recovery After Surgery, to znamená, je to súbor všetkých možných postupov, ktoré by mali tomu človeku po operácii umožniť čo najrýchlejšie sa zotaviť a aby samozrejme čo najkratšiu dobu bol v nemocnici. Ďakujem.